Dovolenka je asi od slova dovoliť si a tak si dovolíme zo pár postrehov a rád, lebo sezóna je v plnom prúde a každá rada drahá. Drahá môže byť aj dovolenka, ale Slováci majú svoje Chorvátsko, Turecko, Bulharsko a tak podobne. Sem tam Severná Afrika a tí bohatší aj Karibik občas prevetrajú. Ale v zásade sa na dovolenku potrebujeme zbaliť do jedného kufra. V rodine by mal baliť ten najschopnejší a nie ten, čo má najviac vecí a najsilnejší hlas. Balenie samotné je ale na bakalárske štúdium, aspoň na Slovensku určite, ale s trochou internetovej pomoci to dnes dá aj vyložené drevo. Podstatné sú iné veci a tými je návrat domov. V celku, zdraví a podľa možností s tou istou batožinou ako pri odchode. Veci sa jednoducho stávajú, lietadlá padajú, autá sa kazia, nohy lámu a batožina mizne. No a sme pri tej cene. Aby vás dovolenka naozaj nevyšla draho, bez poistenia sa radšej nepohnite z domu. Aj keď už ani to nie je dnes taký veľký problém. Sadli ste do auta, naštartovali ste, nemám poistenie. Čo teraz? Viete ho spraviť aj online? Väčšinu poistení už vie spraviť poistenie online, čo pri dnešných smartfónoch viete si spraviť aj vy. Dostanete sa na internet, nájdete si poisťovňu, vyplníte tam údaje, zaplatíte poistku cez internet banking, čo už tiež dokážete s telefónom vyriešiť. A ste poistení. Záleží na ľuďoch, že ktorý typ poistenia si vyberú. Existuje aj európsky preukaz. Dosť ľudí sa ešte spolieha na európsky preukaz, ale je tam základné ošetrenie a vlastne môžete ísť lekárovi iba štátnemu lekárovi, kde v dovolenkových destináciách sú väčšinou súkromní lekári, tak je lepšie komerčné poistenie u poisťovní, kde vás ošetrí aj komerčný lekár, nie len štátny lekár. Ak si nie ste istí, či vaše online poistenie prebehlo bez problémov, nemusíte mať obavy. Všetky potrebné informácie včas dostanete. Potvrdenie o tom, že ste poistení, vám príde na mail. Na mail vám príde vlastne zmluva a príde vám potvrdenie o poistení, ktoré už asi keď ste už v aute, nemáte možnosť vytlačiť, ale môžete to mať uložené v mobile a v prípade potreby to ukážete lekárovi alebo viete si to aj na dovolenke pozrieť. Ak sme už pobalení, poistení a hlavne dovolenkovo naladení, nezostáva nám nič iné, len popriať šťastnú cestu a dovolenku bez komplikácií.